Dnešný večer je venovaný psíkom. Čo ty a tieto krásne zvieratka? Ja od malička som mala tendenciu zbierať rôzne zvieratka, či už psíkov, mačky z ulice a ťahať to domov. A je pravda, že celým môjim životom ma sprevádzajú zvieratá. Mám veľký strach ísť do útulku, pretože ja sa tam vždy rozplačem. Ja radšej podporím útulky finančne. Spomínala si, že máš aj ty svojho domáceho miláčika. Prečo dnes večer nie je s nami? Tak ja si neviem predstaviť, že svoju 100-kilovú nemeckú dogu by som mala zobrať medzi tieto zvieratka. Bolo by to nereálne a naozaj on trošku je slinta, takže hostia by boli dosť ogebrení, pretože má veľmi, veľmi rád ľudí a od každého vyžaduje pozornosť. On už niekedy so mnou fotil, teraz už často ho neberiem na fotenia, pretože už je to pre neho stres, už je naučený na to svoje pohodlie doma. Ak by som si mala ešte nejaké zvieratko vybrať, tak určite by to bola nejaká mačička. Keby mám nejaký ranč, berem aj koňa. Milujem kone, chodievam na ranč jazdiť, ale možnosti také nemám, takže zostávam pri tom psíkovi škrečko a možno, že naozaj niekedy tú mačičku si zoberiem. Mne nevadí had, mne nevadí myška, mne nevadí žiadny potkan, to sú milé zvieratka, ale pavúk, ja vidím pavúka, najhorší sú pre mňa tí záchodoví pavúci. Čo ťa čaká najbližšie mesiace? Púšťam sa do vlastného podnikania, určite nebudem prezrádzať, že čo to je, pretože človek nikdy nevie. Fotenia mám naplánovanú jednu veľkú kampaň, na ktorú sa veľmi teším. Zostáva stále aj modeling ako druhý job, alebo ani nie už potom? Určite áno, pretože pokiaľ sa dá, tak to využijem. A tým, že naozaj živím sa tým asi od 14 rokov, tak pre mňa je ťažké opustiť tieto vody. Aký je tvoj vzťah k internetu a k čítaniu si časopisov práve teda na internete? Ja mám k tomu pozitívny vzťah a ja som naozaj čitateľ s veľkým Č. Ako je to s využívaním mobilných aplikácií v telefóne? Vieš, čo je to sranda? Včera som si kúpila nový telefón, na ktorom samozrejme už sú úplne nové aplikácie, ktoré ma museli učiť. Odtedy, čo mám nového priateľa, tenistu, tak mám Viber. A pretože to je naša komunikácia dennodenná a neustála. Priateľ tenista ťa mučí aj na kurtoch, alebo nehrávate spolu? Bolo by to dosť komické, keby profesionálny tenista ma chce učiť tenis. Poprvé, podľa mňa by na to nemal nervy. Po druhé, ja by som sa brutálne hanbila, pretože ja ako klavíristka by som ho určite neučila hrať na klavíri. Bavilo by ma to úplne, že by som sa smiala do prasknutia, ale nie, ja som v živote raketu nedržala a držať ani nebudem, teda musím si zaklopkať a myslím si, že nie.